OK ľudia. TBK minus 10. Nechcem, aj kámo má taký YouTube kanál. Aj viem, že keď je dosť slávny, stúpa, ale hackol mi účet. Jop. Edix je potržitko aj tým mi proste hackol účet, chápete? Kde som mal 45 odoberateľov. Lebo mne nepadlo, keď som si prihlasoval, keď som mi hovoril, jak si robiť ďalší účet. Mne nenapadlo, že on tu pozeral, jak sa zakladám. Tak sa potom prihlásil na ten vymyslený Gmail a hackol mi vlastne toto, takže vymazal mi všetky videá, urobil tam nejaký short, sa mi tam vysmial, premenoval sa, preto mám nový kanál, ktorý už je trošku starší, Bedwars Pro, a ja som dosť smutný, že som si dal tak záleží na tom kanáli a aj tak to bolo na nič, takže jop. Chcem hovoriť, že je to strašný, aj keď nechcem nadávať, ale je to fakt dement a idiot. Má 702 odoberateľov. Na čo by to robili ľudia? Na čo by hackoval môj účet, ktorý má len 45 odoberateľov, keď má svoj účet za 702, chápete? Ok ľudia, toto bude konečne oznámenia. Dúfam, že mi dáte odber a ja mu nedáte naspäť. Čaute ľudia.